Tak teraz som videl skvelé video na internete. Musím vám ho zdieľať, lebo to už je úplne naozaj, že top. Tak si predstav, že keď vytvoríš v sebe nejaké napätie, ty už nepotrebuješ viacej nejakých nepriateľov alebo niečoho zlého okolo teba. Si to vytvorila už a už ide to s tebou. A teraz, keď si to necháš v sebe, myslíš na to, pracuješ na tom, vytváraš si z toho svoju budúcnosť, lebo to ti priniesla nejakým spôsobom tvoja minulosť, ktorú si nestrihol a neoddelil od tej súčasnosti alebo od toho prítomného momentu, v ktorom si práve teraz. A to neznamená, že z tohto sa nič nestane. Z toho vytváraš to, čo si vytvoril v sebe, to napätie. Vytváraš napätie, pretože tvoríš z napätia. Tvorba napätia vytvára problémy zdravotné. A tak sa to ide, nabaľuje a vytváraš veci okolo seba také, aké nechceš. A nevieš, ako sa toho zbaviť. Jedine, keď to zmeníš. Tak sleduj moje videá. Ahojte priatelia, ľúbim vás.